Vietnam je krajina s mnohými krásnymi a známymi krajinami. Poďme sa pozrieť na 11 najznámejších turistických destinácií, ktoré Vietnam ponúka. 1. Zátoka Halong. Zátoka Halong sa s viac ako 1600 veľkými a malými vápencovými ostrovmi vlniacimi sa na smaragdovo-zelenej vode prirovnáva k obrej atramentovej maľbe, pýche vietnamského turizmu. 2. Hanoj. Tisícročné hlavné mesto Vietnamu Hanoj je starobilé mesto s ulicami pokrytými machom, jedinečnými historickými a kultúrnymi pamiatkami. 3. Staroveké mesto Hoi An. Staroveké mesto Hoi An je zapísané na zozname svetového kultúrneho dedičstva UNESCO a je známe svojou starobilou architektúrou, trblietavými uličkami s lampášmi a pokojnou, romantickou atmosférou. 4. Da Nang. Dynamické a moderné pobrežné mesto Da Nang je známe svojimi krásnymi plážami, jedinečnými mostami a atraktívnymi zábavnými oblastiami. 5. Hue Imperial City, kedysi hlavné mesto dynastie Nguyen, Hue uchováva mnoho jedinečných historických a kultúrnych pamiatok, ako je cisárske mesto Hue, hrobky kráľov Nguyen a pagoda Thiên Mu. 6. Svätyňa Mison. Svätyňa Mison, svetové kultúrne dedičstvo uznané UNESCO, je starobilý chrámový komplex Champea, ktorý nesie historické a kultúrne stopy kráľovstva Champa. 7. Fansipan Peak, známy ako strecha Indočíny. Fansipan Peak je ideálnou destináciou pre tých, ktorí milujú horolezectvo a spoznávanie prírody. 8. Komplex Trang En Scenic Landscape Complex. Komplex Trang En je uznaný organizáciou UNESCO ako svetové kultúrne a prírodné dedičstvo s majestátnymi vápencovými horami, kľukatými riekami a tajomnými jaskinnými systémami. 9. Národný park Pong Nha Cae Bang. Národný park Pong Nha Cae Bang, uznaný UNESCO ako svetové prírodné dedičstvo, je známy svojim majestátnym vápencovým jaskinným systémom vrátane jaskyne Pong Nha a jaskyne Thiên Duong. 10. Phu Quoc. Ako najväčší ostrov vo Vietname má Phu Quoc nádherné nedotknuté pláže, čistú modrú vodu a hladký biely piesok. Je tiež známy svojimi luxusnými rezortmi a rozmanitými zábavnými aktivitami. 11. Ho Chi Minovo mesto, predtým známe ako Saigon, je najväčšie a najživšie mesto vo Vietname, ktoré slúži ako ekonomické a kultúrne centrum krajín. Je to rušná metropola s bohatou históriou, rozmanitou kultúrou a modernou panorámou, ktorá spája starú a novú architektúru. Mesto je obľúbenou turistickou destináciou, ktorá je známa svojimi historickými pamiatkami, pulzujúcimi trhmi, chutnou kuchyňou a rušným nočným životom. Kontaktujte nás pre svoje životné cesty do Vietnamu. Ďakujem za sledovanie.